Jaká byla cesta? Ja som sa snažil robiť na začiatku taký research celej tej, všetkých tých možností, ktoré vlastne momentálne na trhu boli. A vyfiltroval som si možno nejakých 8 až 10 takýchto systémov, ktoré boli jednak zahraničné alebo skôr tak československé. A dal som si poctivo stretnutie s každým jedným a vlastne tá voľba bola asi jasná v tom. Vtedy sa mi to úplne ako keby z hľadiska tých funkcionalít všetkých, ktoré poskytuje Clubspire, zdala najrelevantnejšia a najvhodnejšia pre naše zariadenie. A hrál tam roli nějaký osobní přístup, nebo ty schůzky asi byly nějakým způsobem náročný dopídit se k tomu, co ten člověk jako potřebuje? S každým som si prešiel každý jeden systém osobitne a všetky viac menej ja som už mal v hlave viac menej taký celý plán, že čo všetko potrebujeme a do akej miery by sa to dalo odstrániť, alebo také otázky. A kto vlastne zodpovedal úspešne čo najviac z tých otázok, tak to bol Clubspire, takže preto som v podstate siahol po tejto voľbe.